Po tomto videu budem asi najviac nenávidený realitný maklér na Slovensku. Medzi ostatnými maklérmi. Michalček určite. Chcem s vami totiž otvoriť tému, o ktorej sa mlčí. Realitná provízia. Mnohí z vás si myslia, že dať maklérovi 3, 4 alebo 5 000 eur za predaj bytu je čisté šialenstvo. A viete čo? Máte pravdu. Pri 90% maklérov v našom regióne sú to vyhodené peniaze. Dnes vám ukážem, aký je rozdiel medzi čakaním na kupujúceho a reálnym marketingom. A prečo vás snaha ušetriť na provízii v konečnom dôsledku stojí tisíce eur. Časť maklérov funguje takto. Prídu k vám, odfotia byt mobilom, často aj s vašim neustlaným paplónom, hodia to na bazoš a čakajú. To nie je marketing, to je hazard s vašim majetkom. Keď takýto maklér nemá exkluzívnu zmluvu, tak nechce do vášho bytu investovať čo i len 20 eur na reklamu, lebo sa bojí, že mu to predá niekto iný. A výsledok? Váš byt tam visí mesiace, vyzerá zle a vy musíte ísť s cenou dole. Toto je ten moment, kedy je provízia drahá, lebo za ňu nič nedostanete. A to nie je ešte to najhoršie. Možno ste si všimli, že váš inzerát skopírovali realitné kancelárie. Použili vaše fotky, niekedy dokonca uviedli inú cenu. A pýtam sa vás, ako môže maklér predať vašu nehnuteľnosť, v ktorej nikdy nebol? Ako môže odpovedať záujemcom na otázky o susedoch, o stave rozvodov alebo o pocite z tohto bytu, ktorý nikdy nevidel? Za čo si ten človek pýta províziu? Za to, že stlačil CTRL-C, CTRL-V? Ale pozor na ešte väčší extrém. Sú makléri, ktorí vám zavolajú, že majú konkrétneho kupujúceho, len aby sa dostali k vám domov. V skutočnosti vám 90% z nich do uší klame. Dotiahnu vám na ohľadku človeka, ktorý sa tvári, že si byt fotí a prezerá, ale reálne je to ich známy alebo kolega, taký ochotnícky herec. Ja viem, že viete, o čom hovorím. Cieľom je osobné stretnutie a nábor nehnuteľností do ponuky. Pýtam sa vás, chcete zveriť svoj majetok niekomu, kto vám od začiatku do očí klame? Poviem vám, prečo je moja provízia oprávnená a prečo pracujem výhradne so zmluvou. Odpoveď je jednoduchá, lebo odmietam parazitovať na vašom majetku. Ak si myslíte, že provízia je odmena za vloženie inzerátu na bazoš, máte pravdu. Je to drahé. Moja provízia je však váš marketingový rozpočet, ktorý vám má zarobiť peniaze. Je to investícia do predaja. Ak sa dohodneme na spolupráci, do vašej nehnuteľnosti investujem stovky eur ešte predtým, než zarobím jediný cent. Používam dron, virtuálnu obhliadku, profi fotky a videá, cez ktoré oslovím tisíce sledovateľov na sociálnych sieťach skôr, než začnú niečo hľadať na bazoši. Mimochodom, inzerujeme na viac ako 20 realitných portáloch vrátane Nehnuteľnosti.sk, Reality.sk, Zoznam realít a na bazoši inzeráty topujeme. A prečo je nízka provízia pre vás nevýhodná? Makléri, ktorí majú nízku províziu, sa o ňu nedokážu podeliť ani so mnou, ani s iným kolegom, ktorý má reálneho kupujúceho. Radšej kupujúceho odmietnú a vám povedia, že trh stojí, len aby neprišli o svoju províziu. Kvôli ich neprofesionalite sa váš byt stane ležiakom. A výsledok? Nakoniec to predáte s zľavičkou, ktorá je 3-krát vyššia než provízia, na ktorej ste chceli ušetriť. Ak má iný maklér reálneho kupujúceho na váš byt, moju províziu si s ním rád rozdelím. Prvoradým cieľom je predať vašu nehnuteľnosť čo najskôr a za čo najvyššiu možnú cenu. Vy neplatíte nič navyše, ale máte istotu, že o vašom byte vie úplne každý na trhu. Moja exkluzivita znamená, že za predaj preberám 100% zodpovednosť. Môj servis pre vás končí až vtedy, keď máte peniaze na účte,
Nehnuteľnosť je odovzdaná, všetky energie sú prepísané na nového majiteľa. Vy prídete len raz na podpis k notárovi, ktorý hradím ja. Žiadne skryté poplatky, žiadne behanie po úradoch, žiaden stres. Ak sa chystáte predávať a nechcete riskovať stratu tisícok eur skúšaním postupov, s ktorými nemáte žiadne skúsenosti, zavolajte mi. Učenie sa na vlastných chybách býva v realitách príliš drahé. Poďme sa nezáväzne porozprávať o tom, ako urobiť z vášho predaja úspešný príbeh. Čísla neklamú, poďme to urobiť poriadne.